On sa to nezdá, ale to vy musíš vysvetliť, že to sú 4 hodiny po tme v lese rozdielu. Vieš, že keby to malo 100, tak počítaj, že plus. Toľko fokusujeme si ani nešlo, vieš. Že celý týždeň ma pobolievali kríže. Toto som spálne nič nerobila. Ja aj som naša mala. To mi trochu pomohlo. Ale proste cítim to aj teraz tak. Myslím, že... Ahojte. Teraz začne sranda. Hej, teraz najobľúbenejší časť. Mimo som poliekol v ruku. A však pôjdeme pomalšie, ne? Ale urobila by som to aj na tréningu, keby sa dalo. Len bolo zavreté. Máš tie sandále, Martin? Máš jak viac dlho. Ale aspoň rýchlo nastúpaš niečo. No. To je veľká homola vpravo, nie? To je pekne vidieť. Nie je to tak dávno, čo sme tu boli. Že som tu častejšie, ak by som chcela. Ale tak z tejto strany je to OK, nie? Nehovorím, že to je optimálne, no ale akože není vyslovene, že dusno.
hlavne nepadni do zimy, prosím ťa, lebo to by bol prúser. Hej, hej. Natáčaš? Hej, Ale už nepačí. zapršaný objektív. No. Ja bude to autentické. Uvidíme, čo sa s tebou. Mám mokrú riť, aj to nemám. Aha. Ty, ale ty, kámo. Už aby toto skončilo. Veď to, že to pláto je podľa mňa Hej. najhoršie. Mhm. No, nejakí ľudia sa tam sušia. Ale podľa mňa vzhľadom k tomu, aké je počasie, to absolútne nemá význam. Jeden z posledných kopcov na Bukovu. Hej, hej, no. Čiže si ho treba patrične užiť. To ešte bude taký ten riadny potok teraz pred asfaltkou. Hej, hej, no. Teda dáme, to sa také Hej. nebudú biehať. Dúfam, že nám vyjde akorát tá prestávka na asfaltku, čo nemá pršať. By mohlo tak výjsť. Ak to bude za nejakých 10 minút, 15. Ste blato všade. Hej, hej. Áno, ale že už asi tam už nebude veľká možnosť, že vyhýbať sa tomu. Vidíme. Hej, hej. Však vôbec neviem o tom, lebo to je priamo z tej Mihalinovej dole. Neviem. Tuto? Ďakujem. Ale tak do vyžente, aby ju nejaký No, myslím, že už sa vyháňa. experti nezafúpali. No však skoro sa mu prevalcovala. Máš ty sandále? Zakývaj.